A tam vlastne nastáva tá polarizácia. Pretože, a ako som spomínal, dovtedy celý svet nejakým spôsobom trpí. Sú vojny, zemetrasenia a tak ďalej. Potom príde ten antikrist, nastolí poriadok, nastolí jednotu, nastolí všetko dobré, nastolí bezhotovostný platobný systém povinný a vtedy sa to prenasledovanie otáča proti kresťanom. Prečo? Pretože všetci, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života, sa idú kláňať čelme. Jednoducho donúcujú každého. A kto je zapísaný v knihe života, tak jednoducho nedostane to znamenie šelmy. Pretože všetci budú takí až strašne verní? No nie, nemyslím si, pretože ani teraz ľudia nie sú takí verní. Prečo by zrazu mali byť proste všetci statoční mučeníci, ktorých nič nezastaví, keď takí nie sú teraz? Keď proste nepovedia svojmu kamarátovi, si istý, že keď zomrieš, tak pôjdeš do neba. Prečo by zrazu tí ľudia mali byť takí neoblomní? Nemyslím si. Takisto vieme, že večný život nemôžeme stratiť. Takisto vieme, že kto bude mať znamenie šelmy, nedostane sa do neba. Čo to znamená? Kresťania nebudú mať znamenie šelmy. Sú kresťania takí odolní? No nie sú. Budú. Ťažko povedať. A čo si z toho vyvodzujem je, že pravdepodobne ho jednoducho nedostanú, lebo musíš reálne nebyť kresťan. Musíš sa reálne úprimne zo srdca kláňať tomu antikristovi na to, aby si to znamenie šelmy mohol dostať. A už teraz máme technológie na to, aby sme zistili, či sú ľudia dostatočne úprimní alebo neúprimní. Máme technológie na to, aby sme vedeli vizualizovať ľudské myšlienky v CD-čku. Takže je to neuveriteľné, kam sme sa dostali, čo sa týchto vecí týka. Čiže jednoducho bude to zabezpečené tak, aby kresťan nedostal znamenie šelmy.